Ako je možné, že Ray Dalio bol schopný počas krízy v roku 2008 zarobiť napriek tomu, že takmer všetci investori skončili v obrovskom mínuse? Banky krachovali, Lehman Brothers padol, trh sa zosypal o viac ako 50%. Ľudia stáli v radoch pred bankami a báli sa, že ich úspory zmiznú. Prečo sa to celé stalo? Desiatky rokov lacných úverov nafúkli realitnú bublinu. A keď bublina praskla, domino efekt zničil banky a aj investorov. Avšak máme tu jedného investora, ktorý to všetko vedel predpovedať. Na základe čoho? Na základe dlhových cyklov. Existujú krátkodobé cykly úverov a dlhodobý cyklus, kde prílišný dlh nakoniec spôsobí kolaps. A práve vtedy sme to zažili na vlastnej koži. My sme vtedy nerobili nič, len sa báli. Ale Dalio vedel, krízy sú súčasťou cyklu. Nemajú ťa zničiť, stali sa predtým a stanú sa aj potom. Majú ťa pripraviť na ďalšiu fázu. Kto pochopil a vydržal, dnes má násobne viac.